Dobre ráno. Chcem vám všetkým pozdraviť s tým pozdravom Ježiš žije. Hrob zostal prázdny. Naše hriechy boli potrestané na Pán Ježišovi. Jeho smrťou je nám vydobený večný život. Verím, že sme každý jeden za to Pánovi dnes poďačný a máme byť poďačný. A budeme mať možnosť dnes oslovovať piesňami, oslovovať ho modlitbami. Ďakujem za všetko to, čo on učinil pre nás. Budeme dnes mať dve služby. Brat Pavel Kulík nám poslúži k úvodu k modlitebnej chvíli, brat Peter Kováč u prednášky slovom. Budú spievať mladí, budú spievať Osia, ale spievame my všetci spolu s ním a oslovujeme nášho Pána, lebo jediný jemu patrí všetká chvála a sláva za to, čo on učinil pre nás, za to, čo sa aj dnes rozpomíname. A predtým, ako čo budeme spievať prvú spoločnú pieseň číslo 60, pozval by som, aby ste postali, a spoločne pomodlíme a vyžiadame požehnanie. Ďakujem ti, Pane Ježiši, že môžeme stať pred tebou. Ďakujem ti, Pane Ježiši, že v pokoji môžeme prichádzať do tvojho domu. Ďakujem ti, že v pokoji sa môžeme rozpomínať na to veľké dielo, ktoré si ty učinil pre nás. Ďakujem ti, Pane Ježiši, že si opustil slávu svojho nebeského Otca, že si sa stal človekom, že si žil na zemi ako človek, že si niesol všetko, čo my nesieme. Ďakujem ti, že si zostal bez hriechu, ďakujem ti, že si na seba zobral naše hriechy. Ďakujem ti, Pane Ježiši, že na kríži Golgote si zaplatil cenu za naše hriechy, cenu našich hriechov. Ďakujem ti, Pane Ježiši, že si vypil ten kalich do dna, že si dokonal dielo spasenia. Ďakujem ti, Pane, že si teraz svojho nebeského Otca po pravici a že oroduješ za nás. Ďakujem ti, že si zasľúbil, že sa navrátiš pre nás. Ďakujem ti, že to môžeme veriť, že splníš svoj sľub, že prídeš pre nás, že budeme s tebou vo večnosti. Požehnané slova, ktoré budú hovorené tento deň, aby vo všetkom oslavené tvoje veľké sväté meno. Amen. Yeah.
Máme Boha, ktorý stál z mŕtvych. Nemáme Boha, nejakého Boha, ktorého majú mnohí druhí ľudia. Ale tento Boh nezostal tam v hrobe, ale stál z mŕtvych. Ako on stál z mŕtvych, tak aj nám umožnil tú možnosť dal, aby sme my mohli stať z mŕtvych. A som veľmi rád, že môžem tu byť, že vidím takto plné zhromaždenie. Veď u nás v tom zborete som ja na Slovensku v Bánovciach. Ja neviem, či je možno štvrtina z tohto, koľko je vás tu teraz. A takéto piesne sa nespívajú. Ale ďaká Bohu aj za tieto piesne. Sú to piesne, ktoré sa dotýkajú ľudského srdca, duše, vnútra. A keď sa človek zamyslí nad nimi, tak môže vlastne vidieť jeho stav, v čom sa nachádza. Chcel by som aj teraz toto dovedie prečítať jeden veršík, vlastne dva, tri veršíky to budú. Bude to z Evanjelium Matúša z 20. kapitoly. Evanjelium Matúša 20. kapitola od 17. do 19. veršíka. Prosím by som, aby sme prečítali Božieho slova postavili. Keď sa Ježiš poberal do Jeruzalema, pojal stranu 12 a hovoril im na ceste. Aj hľa, vstupujeme do Jeruzalema, syn človeka bude vydaný veľkňazom a zákonníkom, odsúdia ho na smrť. Vydajú pohanom, aby sa mu posmievali, zbičovali ho a ukrižovali. Ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Nech sám Pán požehná tieto slova, môžete sa mať. Keď som si našiel tento veršík, pokúšal som sa nejako zamyslieť, žiť do situácií týchto učeníkov. Učeníci, ktorí chodili s Ježišom 3,5 roky, odrazu počujú dokonca dôle to, že tretíkrát im už to spomenul. To znamená, už dvakrát im to spomínal, voľačo, čo si možno ani nevšímali, ale teraz to bolo tak nejako zvýraznené, že príde situácia, keď ho vydajú na smrť. Kto? Možno si začali klásť otázku, kto by ťa mal vydať za smrť, na smrť? Veď čo si urobil zlého? Veď on je ten, považovali ho ako, najprv ako človeka, nejakého Božieho proroka, ktorý prišiel na túto zem a začal robiť divy, zázraky, ľudí liečil. Ľuďom otváral oči, uši im otváral, ľudia začali rozprávať s nimi, začal démonov vyháňať, mnohých vyslobodil z rôznych problémov, v ktorých sa nachádzali. A odkiaľ teraz, no prečo za dobrý skutok? Kto ťa má vydať za dobrý skutok? A komu? A kde? Zamýšľam sa nad týmto stavom týchto učeníkov, že možno by som aj ja tak reagoval. A ešte keď povedal, zabijú, ukrižujú. Veď koho ukrižujú? Rímania boli tí majstri, čo to ukrižovali ľudí, ale ukrižovali tých, mohol by som povedať v tej dobe protestantov, ktorí protestovali proti rímskej ríši a proti rímským zákonom, ktorí sa nepredržiavali, tak žiaľ Bohu, museli skončiť na kríži. Ale veď tento neprotestuje proti Rímu. Veď tento nič nehovorí, keď ho prišli pokúšať a zabrali ten denár a povedali, či je toto nápis, a vlastne on povedal, či je nápis. Ak je voľačo ľudské alebo kráľové, daj mu kráľovi to, čo patrí kráľovi a to, čo patrí Bohu, daj Bohu. Tak prečo by ho za toto mali odsúdiť? A zvlášť farizejom a zákonníkom, tým pohlavárom náboženským, vodcom, prečo nie? Veď nič nepovedal proti zákonu. Veď dokonca zákon vysvetľoval, dôkladne ho vysvetľujú tam na tej kázni na hore. Rozprával o tom o hĺbky zákona, zišiel do najhĺbších hĺbín toho zákona a povedal, o čo vlastne zákon je. A teraz ho idú ukrižovať. Idú ho zabiť. Ale to slovíčko tam, ale. Nejako to, ako by sa tak sa mi to zvýraznilo veľmi. Ale on tam neostane. Zamýšľam si potom situáciu ďalšiu, keď je to tam aj napísané, ten veršik na tom plakáte.
Keď tie ženy prišli po ukrižovaní Pána Ježiša Krista, tie tri dni, akej situácii sa nachádzali, v akej agónii sa nachádzali tí učeníci, rozprchli sa, ako slovo Bože hovorí, že ja budem pastiera a ovce sa rozprchnú, rozutekali sa kedy, skade, nemohli to tam zniesť, báli sa, že aj oni takisto skončia ako je ich majster. Prišli tam aj na samé ukrižovanie, pri samom čine ukrižovania, tam boli, niekde z diaľky pozerali, keď slovo Bože opisuje len Jána, že Ján tam bol prítomný, a veľmi, že tam boli prítomní, aj oni niekde z diaľky sa skovali a pozerali a triasli sa, báli sa, čo teraz s nimi bude? Čo sa s nimi stane, keď ich majstra takto ukrižovali? Teraz sú oni na rade, jeden po druhom pôjdu, skončia na kríži a bude koniec. Takto si zamýšľajú mnohí ľudia toto náboženstvo, že náboženstvo je len také niečo vymyslené, aby sa ľudia báli a tým sa všetko skončí. Keď pozrieme, čo to je, včera sme boli v Novosade, prečo sme boli na osade, tak ako keby sa nič nedialo. Je sviatok, je najväčší kresťanský sviatok a nič sa nedie. Ľudí nezaujímajú sviatok. Ľudia nevedia, čo je. Nevedia, čo to je za deň. Pozerajú si to, čo ich zaujíma, normálne si žijú bežným životom. A keď im to na sviatok povie, viete, čo zaplatím vám 300%. Príplatok, viete, tak na Slovensku robím moje firmy, kde teraz robím, tak povedali, kto chce prísť, robiť na sviatok, to je dostane 300%. To bolo co dielo. Kašlím na sviatok. Smútok veľký, bratia, sestry, takto ľudia mávnu rukou a povedia, kašlím na sviatok. Nezaujíma ma sviatok, tento sviatok mne absolútne nič neznamená. Ale tento sviatok viac znamená, ako čo si človek myslí. Pretože Pán Ježiš v tom hrobe nezostal. Pán Ježiš stál z mŕtvych a dokázal tú svoju moc, dokázal to svoje božstvo, že on je Boh, ktorý prišiel zomrieť na túto zem, obliecť ľudské telo, aby ľudské hriechy na ľudskom tele odsúdil. Aby vylial nevinnú krv svoju. On, ktorý neurobil nejaký hriech, prišiel na túto zem, aby vylial tú krv svoju a aby svojou krvou učinil zmluvu medzi zlým hriešným človekom a trikrát svätým Bohom, Otcom nebeským. To je zmluva, ktorá, kto poruší zmluvu, žiaľ Bohu, má zmluvu. Bude musieť odpíkávať si večnosť. Ľudia nevedia, čo je večnosť. Ľudia si nezamýšľajú väčšnosť, myslia si, že všetko sa končí smrťou a bude už po všetko mal. Nikto sa nezastavuje, aby si rozmyslel, čo po hrobe, čo sa so mnou stane. Zomriem a tým sa všetko skončí. Ale na slovo Bože učí, že nie je tak, ale tak ako Pán Ježiš Kristus, čo stál z mŕtvych, tak skriesi z mŕtvych každého jedného. A dnes v tejto dobe, v ktorej žijeme, ľudia žijú mŕtvy hriechu. Začali sme jednu skupinu alkoholikov, už takmer 2 roky existujeme. Tam prídu aj narkomány, aj alkoholici. Už viac ako 20 ľudí prešlo cez tú skupinu. Sa pokúšame im nejako povedať, že Boh má moc uzdraviť, Boh môže učiniť všetko. Održiava sa to v našom zhromaždení, i keď sú to ateisti. Neveria Bohu. Nie je to tak všetko jedno. Myslia si, že všetku silu, všetku moc, ktorú vložili do toho ich liečenia, tak sa im to podarilo a uzdravili sa. Ale sú medzi nimi aj takí katolíci, ktorí sa zamyslia nad všetkým a položia si otázku, či je to moja moc, čo sa stalo vo mne. Alebo je to moc voľakoho druhého. Možno bol to druhý, prišiel nejaká sila, prišla do mňa a tá sila mi pomohla a tá sila ma zotavila a uzdravila a zdvihla z mŕtvych. Pretože som bol mŕtvý, som žil v hriechu a teraz už v hriechu nemusím žiť. Ja viem, viete o mne všetci, kto som bol, čo som bol a viem, že
Бог має моц чоловіка двинути з мертвих, витягнути з мертвих. О том є ціла поєнта хрестянства. Хрестянство не є ніяке набоженство, ако чо є іслам, або ако чо є гіндуїзм, або чо є ніяке правило, мусим то тут робити, мусим се так тут різити, мусим не вмію, що всього робити, а на конець мені Аллах пове, хой там, а будеш пекле, будеш древо на курення. До пеці. Марна моя снага, марна моя намага, аби сам воля чо сповнив. Але хрестянство є о том, що то, що було треба сповнити, сповнив Ježíš Kristus на крижі. Он заплатив людську вину, он заплатив людський гріх. Уж не потребуємо се придержувати ніяких правител, ако чого апостол Павел пише Філіппіну до 2 капістолі, аби сме не жили подля предписів, воляких того се дотикай, того се не смієш доткнути, але аби сме жили в свободі, Христовій свободі. On nám týmto sviatkom chce dokázať, ako stál z mŕtvych, nezostal tam. Nič ho nezadržalo, ani smrť ho nezadržalo, ani peklo, ani diabol, nikto ho nezadržal tam. Ale vyšiel z toho hrobu, stál, aby doniesol to víťazstvo do každého jedného srdca, kto ho hľadá. O tom je tento sviatok. Tento sviatok nie je o narodení nejakého bábetka, ale tento sviatok je o z mŕtvych staní toho Boha, ktorý chce aj tebe, aj každému jednému prísť do srdca a skresiť ťa z mŕtvych, aby si nežil v hriechu, ale aby si žil jeden nový, plnohodnotný život. Život zmysluplný, život nádejný. Toto nie je nádej, ktorá nezahambuje, že je všetko skončené hrobe, ale tá nádej stáva z mŕtvych a ako ona stáva, tak je živá, tá živá nádej chce zízať do tvojho srdca, aby si žil v nádej. Že nie je koniec, je toto začiatok. Jednej etape, jedného nového života. Ja Pán Boh bude milostivý v tomto všetkom a pomohne nám, aby sme v tomto novom živote žili život plnohodnotný a aby náš zmysel bol správny, aby sme žili podľa Božej vôli. Boh nás povolal, aby sme splnili nejaký úkol na tejto zemi. Nie, že by sme len sedeli v horách, kde skovaní, že by sme prišli len toľko, aby sa odfajklo, že aj dnes sme boli zhromaždení, aj tento sviatok sme boli zhromaždení. Ale nás povolal preto, aby sme druhým ľuďom žijúcim okolo nás povedali, že Ježíš Kristus stál z mŕtvych, ako on stál, tak chce každého jedného skriesiť a každému jednému dať novú nádej pre nový život. A teraz sa budeme modliť a ďakujeme Pánu Bohu, že učinil takéto dielo spasenia. Prosme za tých ľudí, ktorí tomuto neveria. Veci, keď vidím tých, ktorí odmietajú Božiu pravdu, je to veľmi ľúto. A najvyššie na tom je, že sú to moji príbuzní. Nechcú počuť o Bohu nič. Budú všetko možné hľadať, ale Boha nie. A ešte horšie, keď naše deti odídu od Boha. A boli tak blízko, počúvali o Bohu, o všetko, čo Pán Ježiš učinil, ako malé detka recitovali básničky a spievali o Bohu, nesú, že o Bohu, na nejakej ich ceste. Prosme Pána Boha, aby vrátil naspäť na túto správnu cestu. Prvá pieseň je o tom našom dnešnom stretnutí tiež. Milujem chvíle, keď ľud Boží v Pánovom dome sa k oslave stretne. A tam, kde dvaja, traja snáď môžu Bohu chválu vzdať, Svätý Duch tam vince srdcia požehná. Tak sa pridajte k nám. Chcel by som vás pozvať nie k nejakej mimoriadnej svätej chvíli pri týchto piesniach, lebo aby sme si nemysleli, že je to viac ako to, čo žijeme. Keď nežijeme na chválu Pánovu, danom ideme sem a chceme ho chváliť. Tak by som vás chcel pozvať, keď máte s týmto problém, aby ste sa zamysleli nad tým svojim životom, aby ste činili hneď teraz pokánie a Pánu Ježišovi zase pristúpili k Pánu Bohu, lebo jedine tak je to možné. A
Aby to bolo v čistote. Aby to bolo tak, ako je tu napísané, v takomto rídzom, očistenom srdci. Nie tom našom pošpinenom. Je to také pokračovanie toho, čo žijeme vo svojich životoch. Keď prídeme do cirkvi a keď sme v cirkvi a zamýšľame sa nad slovom Božím. Stačí zmyť našu pýchu, stačí
način izmiť mnoho hriechov. Tvojich hriechov bolo aj na tisíc, ak sa spieva v tejto piesni. Keby tvojich hriechov ešte viac, ťa v náručí skrie a jeho krv všetko znie. Pán je verný a to, čo odporúča nám, aby sme istým spôsobom riešili medzi sebou vzťahy, kedy sa riešime jeden proti druhému a mali by sme odpustiť, tak hovorí, že nielen 7-krát, ale ešte a násobky, takisto aj on je verný a odpúšťa. Je ale dôležité zamyslieť sa pri tejto piesni nad tým, jeden brat to tak dobre vykreslil, že nejde tu o to, kedy vo svojom živote žijeme na jednej úrovni a nerastieme Pánu Bohu a máme možno sinusovku a stále je to tam, niekde stagnujeme na jednej čiare. Ale ja hovoril, že áno, tá čiara sa má dvíhať a ten vzťah má rásť smerom k Bohu a my sa máme približovať vo svojich životoch k Bohu, aby sme nezostali deťmi, ale aby sme sa stali dospelými v ňom. Áno, aj na tej čiare hore budú pády a budú nedokonalosti, keď sa prejaví naše telo. Ale nech je to stúpajúca tendencia. K tomu nás vyzýva slovo Božie, aby sme sa stále vrátili k Pánu Bohu, nielen na sviatky, ale deň čo deň. Tak dnes mimoriadne, ale aj inokedy myslíme na tieto slova, tieto piesne, Svätá krv môjho Pána Priadieta. Jeho srdce sa trápilo nad človekom.
pokoj. A ten pokoj, ktorý prevyšuje ľudský rozum, a ten, ktorý vyrieši to, čo človek nedokázal vyriešiť. Keď hovoríme o udalostiach Veľkej noci, tak veľmi často robíme jednu, nepoviem, že chybu, lebo verím, že tak len z časti urobíme. A väčšinou spomíname len Pána Ježiša. A hovoríme, že je to všetko o ňom. Ale ja by som chcel dnes, a verím, že Pán nás tiež chce tomu viesť, aby sme sa zamysleli nad osobou Božou, nad Trojicou Božou, aby sme si uvedomili, že Veľká noc je vlastne už aj v Starom zákone akýmsi proroctvom aj v mnohých príhodách, ktoré sa tam udiali. A to chcem spomenúť hlavne Abraháma, kedy Abraham je takým predobrazom nášho nebeského Otca. A keby Pán Boh nechcel a nedovolil a neprejavil by tú vôľu, a keby Pán Boh nebol zároveň aj láskou vo svojej integrite, tak by sa nestalo to, čo sa stalo, že by dal svojho syna. A k tomu by som chcel prečítať, budem čítať z viacerých miest, takže nemusíme sa ani postaviť slovu Božiemu, stojme v úcte v duchu, aby sme, keď čítame, si naozaj uvedomovali, že to je Božie slovo. A nie len, aby sme to urobili ako akýsi úkon, že to musíme a podobne. Budem čítať z viacerých miest, ale ako hlavný text som vybral z milosti Božej Lukáša, ktorý si môžeme nájsť. Evanjelium Lukáša, 24. kapitola, Lukáš 24. Vy máte Biblie, tak vás prosím, otvorte si ich a študujme spolu. Budem čítať od 36. verša po ten 49. To najprv, a potom budem čítať aj z iných miest, ako som povedal, a možno význam tomu, aby ste si hľadali. Keď hovoril o tom, sám Ježiš sa postavil medzi nimi a povedal im, pokoj vám. Oni celí naľakaní a prestrašení domnievali sa, že vidia ducha. A on im povedal, prečo ste predesení? A prečo vchádzajú také myšlienky vo vašom srdci? Vidzte moje ruky i moje nohy, že som ja sám, ten istý. Dotýkajte sa ma a vidzte, lebo duch nemá tela a kosti, ako vidíte, že ja mám. To povediac, ukázali. Ukázali ruky aj nohy. Keď ešte neverili od radosti a divili sa, povedali im, či tu máte niečo na jedenie? Oni mu podali kúsok pečenej ryby a medového plásta. Vzal a pojedol pred nimi a povedal im, toto sú moje slová, ktoré som vám hovoril, keď som ešte bol s vami, tak ako zaznelo, že je dnešné ráno. Totiž, že sa musí naplniť všetko, čo je napísané o mne v zákone Mojžišovom, v prorokoch i v žalmoch. Jeden brat povedal, že keď číta starý zákon, na každej strane, skoro v každom slove nájde Pána Ježiša. Skúšaj to. Nájdime ho tam, lebo nemôže to byť bez ňa. Už bol pri stvorení a je všade. A je o ňom písané v celej našej Biblii, v celom slovom, v slove Božom. Vtedy otvoril ich um, aby rozumeli písmo. Dal by Pán, aby aj nám otvoril takto. Otvoril um, aby sme rozumeli. Aby keď sa nieko spýta od nás, aby sme vedeli. Aby sme vedeli vydať počet, nielen ústami, ale aby sa preto pýtali, lebo vidia náš život. Zmenu, ktorú Pán Ježiš spôsobil v našich životoch.
aby sme boli pripravení byť v tomto svete svetlom a soľou. V svete plnom trápenia, ponáhľania sa, bez cieľa. Povedali mi, tak je napísané a tak musel Kristus trpieť a vstať z mŕtvych tretieho dňa. A musí byť kázané v jeho mene pokánie a odpustenie hriechov medzi všetkými národami, počnúc od Jeruzalema. A vy ste toho svedkami. A ja posielam zasľúbenie svojho Otca na vás a vy buďte v meste Jeruzaleme, dokiaľ nebudete odjatí na moci z výsosti. Budeme sa modliť. Ďakujeme ti, drahý nebeský Otče, za to nové ráno. A Otče náš, nech sa posvetí tvoje meno, nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa stane tvoja voľa. Aj dnešné ráno, aj každé ráno, ktoré nám ešte dáš, ako zhovievavý náš Pán. Amen. Nebudem čítať celé odseky, lebo by toho bolo dosť veľa, ale v prvej Mojžišovej, keď chcete, a môžete si aj potom doma, aby ste si zapamätali, alebo si tam niečo vložte do slova Božieho. A v prvej Mojžišovej 22. kapitole, tam sa môžeme dočítať, ako bol Abraham skúšaný. A stalo sa po istých udalostiach, keď už dokonca Abraham bol nazvaný ako ten, ktorý bude nielen vyvýšeným a nejakým veľkolepým otcom, ale bude otcom národov. A keď potom ďalej čítame tie kapitoly aj pre tohto 22., tak tam vidíme, že prečo. Vieme prečo. Čo mal Abraham? O čom sa veľmi mnohí a skoro na každej strane aj v Novom zákone zdieľajú s nami učeníci. Pán Ježiš to hovorí. Mal vieru. Mal vieru premenenú poslušnosť. A možno si povieme, že áno, viera nie je skutok. Ale pre mňa to trošku tak znie ako taký skutok. Hoci viem, že nie skutkom sme spasení a nie ani to chceme učiť. Veríme, že z milosti sme spasení. Ale Abraham našiel milosť v Božích očiach, lebo mal vieru. Spoliehal sa vo všetkom vo svojom živote na Pána Boha. A pre Pána je to, vieme, ako to bolo, teda neviem, či viete všetci, ale za čias Noacha sa stala jedna veľmi ťažká, pre ľudí ťažko pochopiteľná vec. A Pán Boh, tam sa píše, že oľutoval, že stvoril človeka. Víte, to je... Keď sa nad tým zamyslíme do tej podstaty, a tak ideme tak do hĺbky a tak premýšľame nad tým, tak vtedy si až môžeme uvedomiť, že z čoho nás až vytrhol Kristu Ježišovi o svojej milosti. Úplne z dna, úplne od tvári Božej preč. Boli sme stratení, boli sme bez nádeje, úplne odpísaní. A vtedajší svet, čítame tam, čo všetko sa dialo. Stále to rástlo, stále to spelo horšiemu a horšiemu. A tak je napísané, že Božie srdce sa trápilo. Je to tragédia, keď Pán Boh stvorí človeka, všetko nastaví tak, aby bolo všetko dobré. A má takto nastavenú tvár, jak sa ja pozerám na vás a vy sa pozeráte z očí do očí na ľudí, tak má takto nastavenú tvár človek v raji na Hospodina, na svojho stvoriteľa. Potom sa začne diať to, že prídu všelijaké pochybnosti zo strany toho, ktorý sa odvrátil od Hospodina. Tam to všetko začalo, keď Satan sa odvrátil. Nie ani keď Adam zhrešil. Ale to prvé počiatočné odvrátenie bolo vtedy, keď Satan z
si myslel, túžil byť tak istý ako Pán Boh. A tak v tomto svojom videl, že ľudia slávia Boha, že Boh im je všetkým, že v ňom majú všetko, stačí jeho prítomnosť a nič iné nepotrebujú. Všetko im dal, čo potrebovali k tomu, aby žili tak, ako ich stvoril. Tak si pomyslel však, aký to bolo dobre, keby ja takto slávil. A prišiel a spochybnil slovo Božie. Takisto dnes sa dejú veci, kedy prichádzajú falošní učitelia a chcú spochybniť to, čo je napísané v slove Božom. Chcú spochybniť Kristov kríž. Nielen dnes. Keď si pozrieme do Nového zákona a čítame Galaťanom, mal jeden veľký problém. Ako keby nepotrebovali milosť. Začali sa vrácať skutkom. Ale nie k takým skutkom, ktoré by teda z milosti Pán Boh v nich vyprodukoval. Ale k takým tým svojským a k tým, čo boli zapísané a ktoré poznali, ktoré mali niekde na papieri. A poviem to tak jednoduchšie, lebo mysleli si možno, že takto si môžeme žiť aj taký svoj život. Niekde na svojom piesočku. Kedy sa odvrátime od Pána, zase sa staráme o to svoje, to, čo nám tak lichotí nášmu telu. Tomu poškodenému. Hriechom poškodenému. A Pavel apoštol ich napomína. Aj tam, aj inde, sa zdá, že už je unavený z toho napomínania. Nechápete tomu, že je to milosť. Že to bol... Viete, je zvláštne, že keď bereme ten príbeh Abrahama a Izáka, a keď potom rozmýšľame nad Pánom Ježišom, nad našim stavom, nad celou Bibliou a nad slovom Božím, tak sa nám často stáva, že napriek tomu sa viacej začítame, ako by sme počúvali, ako by sme na modlitbe tiež mali a budovali vzťah s Pánom. A stáva sa, že to začína byť litera, ktorá nie je oživená duchom. Stáva sa všeličo. A nemôžeme očierňovať Galaťanov, lebo často sme takisto. Takisto sme v tom. A na každej jednej strane v slove Božom vidíme, ako Pán Boh musí preberať a prebúdzať a priťahovať a chytať našu tvár a točiť ju na seba, že nepozeraj sa tade, tu som, ja som tu, dal som sa ti. Rozumieme tomu? A my predsa odvracujeme svoju tvár. A píše sa v zjavení, že keď príde Pán, či nájde ešte viery. Viete, a tak dobre, keď prídeme sem, ako aj brat hovoril, že tu vidíme ešte vieru. A tak máme nádej, že sa stretneme všetci, ktorí veríme a ktorí sa spoliehame na Pána Ježiša, jedine na Neho. Ale treba, aby sme zostali verní. Aby sme sa neodvracali od Neho. Lebo je to ako možno ako s Petrom na tom mori. Je to taký tenký ľad. Ako náhle zapochybujeme, už klesáme. Ako náhle zapochybujeme, už sa to láme pod nami. Padáme dole. Už to nie je Božia moc, čo nás drží, čo nás zachováva k tomu, aby sme mohli byť zachovaní vôbec. Vtedy, aj Pán, aby sme to takto prežívali, vtedy môžeme zapochybovať o sebe. Spamätať sa z toho. Dá sa vrátiť Pánovi. Ako som hovoril na Veľkú noc, často robíme tú chybu, že Hospodina ako Otca menej spomíname. A v tom príbehu s Izákom, keď prečítame ten druhý verš 22. kapitole, a riekol, nože vezmi svojho syna, toho svojho jediného, ktorého miluješ. Ešte možno v prvej vete by sme sa tešili, nie?
Ho, vezmi svojho syna, ide mi sláviť Pána. A celý sme natešení. Ale ono to pokračuje. Ktorého tak miluje Izáka a ide do zeme Moria a obetuj ho tam. Zápalnú obeť na jednom z tých vrchov, ktorom ti poviem. Bratia, sestry, zažili ste už taký moment, kedy sa vám akoby zastavil svet. Kedy všetko skončilo a vám sa zdalo, že ste nad priepasťou, že všetkému je koniec. Keď možno buchla bomba a z tých rezonácií ste boli ohlušení, pískalo vám v ušiach a zdalo sa vám, že všetkému je koniec. Je ťažké predstaviť si, ako sa musel Abraham cítiť. Že tento Abraham vyobrazuje Hospodina. A Hospodin je ten, ktorý toto isté musel zažiť. A teraz viete, niektorí povedia, že kvôli vám, kvôli človeku. Aj to je také vlastne, takto to povedať. Pán Boh je aj vo svojej integrite, vo svojej celistvosti, vieme, že Pán Boh bude aj sudca. Že bude aj trestať. A že dôsledok stretnutia s ním bude aj smrť. Večná smrť. Večné zatratenie. A on, uvedomujúci túto svoju podstatu, je jediný, ktorý môže sprístupniť cestu. A robí to kvôli sebe. Aby sme si uvedomili jeho veľkosť, jeho lásku. Aby sme si uvedomili jeho podstatu, že on je stvoriteľ. Bolo by to veľmi humánne a na ľudí zamerané, keby sme si mysleli, že všetko je to kvôli človeku. Často tak robíme taký možno omyl a musíme si dávať pozor, aby sme nehovorili polopravdy. Lebo keď sa len toho chytíme, že, lebo je to napísané, aby spasil svet, aby zachránil teba i mňa, aby ponúkol ľuďom život. A to všetko tak znie, ako keby to bolo pre ľudí a kvôli ľuďom. Ale to je len jedna časť pravdy. V prvom rade ide o to, že on, Svätý Boh, vedel, že jeho stvorenie bude stratené a zatratené, keď on niečo nevykoná. Lebo človek odišiel úplne. Nemá možnosť z vlastných síl nič urobiť preto, aby sa mohol navrátiť k Bohu, aby mohol byť prijatý. Je pošpinený. Jedno, či je to vrah a niekoľkonásobný hriešnik, alebo či je to človek, ktorý si veľmi dáva pozor, má len jeden hriech. Lebo ani s tým jedným hriechom sa človek nemôže postaviť pred Pána Boha. Zhorí, keď tam nebude milosť. Toto je moment, ktorý by sme mali vidieť aj počas Veľkej noci. Pán Ježiš ako syn sa modlil si. Prečo si ma opustil, môj otec? Bola to nesmierne ťažká chvíľa pre neho. A bol to dokonalý človek, aby si niekto nemyslel, že bol tak vystrojený, že nemá bolesť. Bol taký istý ako my. Trpel takisto ako my, keď sa buchol, takisto ho to bolelo. Keď ho bľuli, tak to bolelo ešte viac. Uvedomujúci to, že kto je on, a že ho neprijímajú. A jeho vlastní ho neprijali. Veľká noc bola a je to dnes. Môžeme povedať, že dokončením spásneho diela, ktoré vymyslel a dal sám Boh pre nás a za nás a kvôli sebe. Aby sme ho našli, aby sme sa náspäť k nemu vrátili,
aby sme sa na ňo pozerali priamo. Aby sme neshoreli, keď sa pozrieme do jeho očí. Čo to len žiadal? Boh od Abrahama. A viete, a práve tu je ten moment, kedy a prečo sa stal Abraham takým praotcom. Hoci nemáme volať otcom a rabím a učiteľom nikoho a nejakého otcu. My nie sme tak, my sme rovnakí. Pred Pánom Bohom sme všetci hriešni, odkázali na milosť, čo sa spasenia týka. A potom ale prídu zodpovednosti, rôzne služby, rôzne obdarovania, rôzne reakcie, lebo každý sme ináč na tom. Každý má inú mieru viery. Tá miera viery, ktorú mal Abraham, je nám všetkým vzorom. Lebo on, tak aj čítame, a čítajte to, ja nebudem radšej, aby som nezdržiaval viacej s časom. V 22. kapitole tam nájdeme to, že Abraham sa nadiel. Že Pán Boh túto takú patovú situáciu, keď je všetko v koncoch, zdá sa, že on má moc vyriešiť to. Však on dal toho syna. Abraham už nevedel mať syna. Sára už nemohla mať syna. Tam sa dočítame, že už pošli jej roky, aby mohla plodiť. Prišiel Svätý Duch, prišiel Hospodin a dal život. Dal to, čo zasľúbil a dal nášho predka. Lebo aj my sa na to spoliehame, na našu vieru. Viera je z počutia. K nám sa dostala do uší z podania apoštolov, z podania ďalších veriacich, ktorí uverili. Skrze slovo Božie, oni to zapísali. Duch Svätý nám ho oživuje a približuje nám, aby sme rozumeli jeho slovu, aby sme rozumeli jeho milosť. Aby sme sa poddali. Aby sme nerobili žiadne kompromisy. Aby sme sa utiekali vo všetkom. Pánu Bohu. A on veril, že keď aj sa stane, že zabije toho Izáka, že Pán Boh má moc skriesiť. Čítame to aj v Novom zákone. Presne takto napísané. Viete, ešte zvláštne je to, že Pán Ježiš nás nazval ako nevestu svoju. A je krásne, keď muž dokáže takto položiť svoj život. Pre svoju rodinu. Preto, aby mohli poznať tú ozajstnú lásku. Tú agapé lásku. Lásku, ktorú nedokážeme mať vo svojich srdciach jedine ako ovocie Božie. Ovocie Kristovo v našich životoch. Z našich vlastných síl to nejde. Ja verím, že Pán Boh nás oslovuje a že sa zapájame aj myslou. Verím, že je Boh v našich srdciach, že sme otvorili svoje srdce. A keď nie, tak cirkva, keď hovorí v zjavení, tak hovorí ja klopem. A hovorí to v cirkvi, tak to hovoril jeden brat. A tak to príjmime. Nie je to slovo preto, aby sme išli do sveta a povedali, že neveriaci Pán Boh klope na vaše srdcia. Ale je to pre veriacich, pre tých, ktorí tu sedíme dnes, aby nás oživil, aby keď odtiaľto odídeme, tak sme odišli v takej novote. Vystrojení zbraňami Božími, ktoré nám on zabezpečil. To nie sú naše zbrane. Vystrojení odkázaním, všetkým odkázaním na neho, na Pána Ježiša. Lebo v ňom máme všetko a v ňom sme vôbec niečo. A je také krásne, keď môžeme tak slúžiť, že je to nezištné. Keď je to také, že nie naše meno sa zviditeľní niekde. Tak ako Pán Ježiš učil, že keď pravá ruka niečo dá, by ľavá nevedela o tom. A aby to bolo také, že nie seba prezentujeme. Vás by ste zabudli na to, kto tu dnes hovorí, ale aby zostalo slovo Božie, ktoré Pán Ježiš hovorí do našich životov, skrze nás a skrze vás.
A často si použije deti, často si použije tých najmenších, tých najposlednejších, ktorí možno poslední uverili. A my sme potom takí vyrušení. A musíme činiť pokánie. Pane, odpusť nám, že sme aj na toto zabudli, aj na toto. A že sa zase musíme vrátiť k tomu, aby sme verili a dôverovali ti. Že nie len viera, ale dôvera, to úplné odkázanie na teba každý deň v našom živote. Že na tom je to postavené celé. A vtedy vieme byť upriamení na Pána celou svojou mysľou, celou svojou dušou. V Rimanom 12. kapitole čítame, že prosím vás tedy, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, že by ste tá dali svoje tela v živú obeť svetu a ľudu Bohu. Rozumnú to vašu svetoslúžbu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premente obnovením svojej mysle, aby ste skúšali, čo je vôľa Božia, to, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. Čítame tohto Lukáša, ktorého sme čítali na začiatku, a keď Pán Ježiš prišiel a povedal, že pokoj vám, tak na mnohých miestach vidíme, že v tom momente, keď sa takto zjavil, že napomínal svojich učeníkov. A tak napomína aj nás. Napomínali ich, že nedokázali uveriť, že im koľkokrát im hovoril, ako to bude. Koľkokrát ich viedol k tomu. Viete, ale učeníci podľa môjho mali o niečo inú zodpovednosť, kým neprišiel Duch Svätý. A potom mali úplne inú zodpovednosť, keď vylial Pán Ježiš Ducha Svätého na nich. Všetko sa zmenilo. Ten Peter, ktorého tak často radi spomíname, ako u takého, čo zaprel Pána Ježiša Krista. Áno, je to smutné. Videl tam veľa zázrakov. Bol s Pánom Ježišom, zaprel. Ale potom, keď tu bol Duch Svätý, už sa to nestalo. Zomrel a povedal, že nie som hodný tak zomrieť ako môj učiteľ, ako Pán Ježiš. Keď nemáš Ducha Svätého, vtedy zrádzaš, vtedy zrádzam. A toto slovo je v prvom rade pre mňa, ale tiež pre teba, brat, moja sestra, milý priateľ. Čo je to zradenie? Keď zradíš, je to často tragické. Vieme, že Judáš zradil a hoci videl všetky tie zázraky, niekto povedal, že však on bol učeník. Nemyslíme si, že nerozil aj zázraky s Pánom Ježišom. Že mu to nešlo cez ruky, že to nevidel na vlastné oči. Že na vlastné oči nevidel zázraky. Videl, všetko sa účastnil. A to bol zradca. A viete, a slovo Božie nás veľmi varuje od falošných učiteľov. Od náuk, ktoré idú ďalej. Ako Ján píše v listoch, a v druhom liste Jánovom je napísané, že niečo ste obdržali, zostaňte v tom. Zostaňte v slove, zostaňte v pravde. Lebo ten, kto ide ďalej, nemá Boha. Čo to znamená? Že aj uveril ten dotyčný? Mal pravdu. A Ján píše, že ale zostaňte. To znamená, že sú takí, čo nezostanú. Chcú ísť ďalej a myslia si, že sú Bohom. Že sú rovní Pánu Bohu. Viete, z Ameriky a z rôznych častí idú také blúdy. A je to tragické, keď ideme ďalej, ako nám je dané. Keď nie sme odhodlaní trpieť. Keď nie sme trpezliví. Tak im dokazoval. A potom im hovoril, že ich prinesú niečo na zjedenie. Aby to mali pred očami, že on je naozaj v tele, on naozaj žije. Lebo ešte sa zdá, že ešte aj Tomáš musel aj chytiť to miesto,
A na jednom mieste čítame, že karhali ich, vyslovene ich, ako tam je napríklad, karhali ich za ich neveru. A to všetko potom, keď prišiel medzi nich, keď sa im zjavil to zmrtvých staní. Nevedeli si to predstaviť, že tam také zázraky boli, kedy čítame v 40. štvrtom. A povedal im, toto sú moje slová, ktoré som vám hovoril, keď som ešte bol s vami, totiž, že sa musí naplniť všetko, čo je napísané vo mne v zákone Mojžišovom, v prorokoch i v žalmoch. Takže naplnilo sa niečo, čo bolo predpovedané. A dnes tí, ktorí sú možno trošku slabej viery, hľadajú dôkazy. Oni tam mali rukolapné dôkazy. Preto aj povedal Pán Ježiš Markovi, že ale blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. Že to nie je o dôkazoch, ako sa píše aj, myslím, že Židom sa píše o týchto veciach, že viera je za podstatou toho, že veríme niečo neviditeľné. A tohto sa musíme držať a toto oni mali ešte viditeľné. Takže mali rôzne zázraky a rôzne sprievodné javy, ktoré sa vtedy udiali. V 23. kapitole, tej predošlej kapitole Lukášovi, píše, a bolo okolo 6. hodiny, postala tma na celej zemi a trvala až do 9. hodiny. Slnce sa zatmilo, chrámová opona sa roztrhla cez poli. A Ježiš zvolal veľkým hlasom a povedal, Otče, do tvojich rúk kladiem svojho ducha. Keď to povedal, vypustil dušu. Keď videl stotník, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal, tento človek bol skutočne spravedlivý. Viete, čo sa ešte stalo? Také zvláštne, keď držíme slovo Božie, snažme sa tak rozjímať v kontexte. Nezabúdam na to, čo hovorí iný apoštol, a čo nám podáva slovo Božie inde. A hľa, chrámová opona sa roztrhla na dvoje, od vrchu až dolu. A zem sa triasla, skaly bukali. A hroby sa otvárali a mnohé tela zosnulých svätých vstali. A výjduc hrobov po jeho zmrtvých staní, vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Nezabúdajme na tie slova, ktoré sú napísané v slove Božom. A tu je dôkaz toho, bratia, sestry, že po zmrtvých staní. Tu je to napísané, že zmrtvých stanie završilo celé tie dielo. Bez zmrtvých stania by bola zbytočná obeť. A obeť by nebola dokončená. Ale toto bolo zasľúbené. Toto je dané a tam sa prejavila moc Božia, keď Boh oživil to mŕtve telo. To telo, ktoré prebodli, vytiekla voda. Bol tam jasný dôkaz, že je to úplne vysušené. Nie v tom života. A toto je také proroctvo, že vyšli z hrobov, hroby sa otvárali a mnohé tela zosnulých svätých vstali. A výjduc z hrobov po jeho zmrtvých staní, vošli do svätého mesta, ukázali sa mnohým. Toto bolo zasľúbené veriaci. A uverili mnohí, čo to videli. A učeníci, možno ako už bolo povedané, boli schovaní a možno preto nevedeli o týchto veciach, alebo si neuvedomovali. Neschovávajme sa. V moci Božej môžeme ísť do ulic, bratia, sestry. A môžeme naplňať to poslanie, ktoré nám dal Pán Ježiš. A ja vlastne tým by som aj chcel končiť, že by som prečítal z Evanjelia a jedného, aj druhého, aj tretieho tie posledné slova Pána Ježiša Krista, aby sme nezabúdali, čo je našim poslaním a aby sme nezabúdali na tie slova, ktoré, viete, keď cestujete preč, čo urobíte? No, ja keď som išiel sem, tak som si zavolal 6-ročného syna a hovorím mu, Teodor, hovorím, keby sa otco nikdy nevrátil, tak nezabudni, že máš pána.
A hoci aký problém budeš mať, hoci akú pochybnosť, choď Pánovi a modli sa. A hľadaj u neho odpoveď. A proste robíte a poviete to, čo si myslíte, že je najdôležitejšie v živote človeka. A myslím, že Pán Ježiš potom, keď vstal z mŕtvych, keď odchádzal a opúšťal svojich učeníkov, keď bol vzatý, tak čo si myslíme? Povedal to najdôležitejšie. Taký, keď povieme tak, že taký výcuc. Rozumiete, že to sa nedá povedať v jednej vete, v dvoch vetách, úplne celé evanjelium, ale to najdôležitejšie áno. A tak hovorí Matúšovi, môžeme začať s Matúšom, keď chcete, môžete si čítať so mnou, aby sme to mali na očiach. A nezabudnite na to, ľahko sa to hľadá. Keď si nájdete v každom evanjeliu tie posledné kapitoly, keď vidíte, že áno, tam je niekde hrob spomínaný a tak ďalej, tak to veľmi ľahko nájdete, aj tí, čo nie ste zbehli možno v študovaní slova Božieho. A tam si nájdete až tak v tých úplných posledných veršoch to, čo sa udialo naposledy. A tam sa píše v 18. verši, no, môžeme začať od 16. A tí 11 učeníci išli do Galileje na vrch, kam im bol nariadil Ježiš. A keď ho videli, kľaňali sa mu, ale niektorí pochybovali. Ešte stále to, akože je to zvláštne. A Ježiš pristúpiac hovoril s nimi a povedal, daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A tak idte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich vo meno Otca i Syna i Svätého Ducha. Učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Amen. A mám tu takú poznámku v slove Božom, niekto to tak spomenul zrejme, a teraz to vidím tu na, že stali sa učeníci a veriaci takými veľvyslancami. Nie len vyslancami, ale veľvyslancami. Je tu niekto, kto je všetko. Pán Boh. A my sme jeho poslovia, my sme jeho vyslanci. Vysiela nás. Tak sa chytme toho a verme tomu slovu, lebo to je zasľúbenie. Dá nám je každá moc. A on sa postará o to, aby sme mohli ísť v smelej dôvere a aby sme naozaj prinášali ovocie, ktoré oslávi práve jeho. Čítajme ďalej Marka. Markovi 16. kapitole, tam sa píše, tam je to už trošku bohatšie, a možno aj také, že možno nás trošku zasprdia uši, keď to budeme čítať, lebo však uvidíme. Možno to poznáte veľmi dobre, ešte viac ako ja, ale v Markovi 16. kapitole sa píše, od 15. A povedali, idte po celom svete a kážte evanjelium každému stvoreniu. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. A kto neuverí, bude odsúdený. A uverivších budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazyky, hadov budú brať a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí. Na chorých budú skladať ruky a budú sa mať dobre. Tak Pán Ježiš, keď dohovoril s nimi, vzatý bol hore do neba, sadol si po pravici Božej. A oni vyšli a kázali všade a Pán spoluúčinkoval a potvrdzoval slovo tým, že ho sprevádzali. A ešte môžeme prečítať Lukáša v 24. kapitole. Tam čítame od 45. verša. Vtedy otvorili um, aby rozumeli písma. A povedali im, tak je napísané a tak musel Kristus trpieť a vstať z mŕtvych 3. dňa. A musí byť kázané v jeho mene pokánie, odpustenie hriechov medzi všetkými národami, počnúc od Jeruzalema. A vy ste toho svedkami. Ďaká Pánovi za tých svedkov, lebo máme slovo Božie v ruke, ďaká svedkom, ktorí boli poslušní a ktorí vyšli. A hľa, ja posielam zasľúbenie svojho Otca na vás, aby buďte v Jeruzaleme, pokiaľ nebudete odjatí do moci z výsosti. Pokiaľ nepríjmete čiastku nebeského Otca, Ducha Svätého, ktorý je skrze Ducha prítomný tu a oživuje to, čo sa nám tak niekedy možno javí ako mŕtve. Čo aj je mŕtve, keď to neoživuje. Tak dal by Pán, aby tieto slova padli do úrodnej pôdy. Ja verím, že vždy, keď ideme do spoločenstva, tak sa pripravujeme na modlitbách. Vždy, keď ráno vstaneme,
To je takým dobrým odporúčaním aj mojim, mám s tým skúsenosti. Keď ráno vstanem, prečítam si slovo Božie s modlitbou, tak nájde sa proste cez deň príležitosť, aby som to odovzdal ďalej. Takže ako som už hovoril pri chválach, žijeme naozaj naplno. Hoci nedeľa je po rusky vaskresenie a je to deň vzkriesenia a možno si tak zakladáme na nedeli nejak, ale každý deň musíme žiť naplno pre Pána, lebo kto z nás vie, či sa dožijeme zajtra ešte? Kto z nás vie, či sa dožijeme dnešného večera? Dejú sa rôzne tragédie a zomierajú aj mladí, aj starí. Nie je to len preto, že príde vyšší vek. A tak buďme stále pripravení a bdejme, aby keď Pán Ježiš príde, tak aby sme boli tí, ktorí prešli utrpenia, ktorí išli s ním z očí v oči a ktorých on doviedol a on bude z toho oslavený. Tak sláva Pánovi, aby sa to tak stalo, aby on bol oslavený v našich životoch. Amen. Pozdravy vám neprinášam, lebo nejak sme tam trošku za... nezapochybovali, ale nejak proste to bolo tak, že sme sa neozvali, že ideme. No to je jedno, mali sme tam nejaké prekážky. Nechcem sa vyhovárať, ale keby vedeli bratia, že prichádzame, určite vás srdečne budú pozdravovať. A ja som z Nesvad, zo spoločenstva Bratskej jednoty baptistov v Nesvadoch, kde to vnímam takisto ako tu u vás, že spoliehame sa na Pána, na Jeho slovo, vyučuje sa slovo Božie, modlíme sa a čakáme na tú zasľúbenú vlasť, lebo učíme to, aby sme sa neudomácili. Aby sme si uvedomili, že my sme tu cudzincami. Že nie toto je náš domov a nie tu si máme hromadiť akési bohatstvá, ktoré hrdza môžu zožerú. Ale že si máme v nebesiach u Pána hromažďovať poklady. A to môžeme tým, že budeme poslušní. A keď Pán prichádza a hovorí skrze Ducha Svätého, skrze slovo, aby sme naozaj boli tí, ktorí vo viere vykročia a zažijú to, že Pán je verný a že to, čo zaslúžil, sa naozaj naplní. Priniesol som jednu knihu, neviem, určite máte nejakú knižnicu ako zbor, ak nie, založte si ju. Nehovorím, že tam dávate hociaké knihy, však máte starších bratov a ste veriaci, tak treba každú knihu treba prelistovať a potom povedať, že či a porovnávať stále s Bibliou. Jeden brat povedal, že keď je nejaká myšlienka a keď príjmem nejakú myšlienku možno z knihy nejakej, tak aby som sa 10 krát pozrel ešte do Biblie, či to sedí. Keď raz sa pozriem sem, tak 10 krát sem. A naozaj niekto je tak, lebo toto je naša kniha, to je chlieb, vďaka tomu prežijeme. Nič iné nás nenasíti a nenakrmi tak, ako toto. A ja verím, že mnohí autori odtiaľ vychádzajú. No, ale tá kniha je od Davida Wilkersona. A ja som nakúpil niekoľko tých kníh, keďže veľmi dobre tam brat hovorí o rôznych takých situáciách životných. Nechal vám ju tu, dám ju bratovi a potom kto ju bude chcieť čítať, tak nech sa páči, môžete si ju tam. Ja ju tu nechám ako taký dar môj pre vás. Hovorím, porovnávajte to, skúmajte, či je to dobré a verím, že vám to pomôže. Mám tu aj spevník. Doniesol som spevník. Neviem, či niekto z vás sa venuje nejakým spôsobom tomu, že nájdete pieseň a prinesiete ju sem do zboru. Lebo keď sa nájde medzi vami taký, tak má zmysel nechať tu ten spevník. Ale keď to bude len niekde, tak to je ten slovenský nový spevník, čo máme na Slovensku v cirkvi. Takže mám ho tu. Keď sa nájde taký človek, povedzte teraz, alebo sa prihláste, kto ste taký, tak, lebo ja to robím vám. Keď nájdem nejakú pieseň, alebo niekde počujem v inom spoločenstve, tak hneď začnem tlačiť a už potom sa určíme pomaličky v sromaždení. A nie sú to vždy nové piesne. Sú to niekedy tie staré, dobré piesne, ktoré chýbajú a ktorých je zväzť Evanjelia. A veľmi rád by som aj ten spevník tu nechal, aby vám poslúžil, aby poslúžil na slavu Pánovu. Takže keď máte záujem, tak poprosím niekoho, aby prišiel za mnou a nech si ho vyzdvihne, lebo ináč ho tu nenechám. Dobre, tak toľko z mojej strany a rád zoberiem pozdraví, keď máte na Slovensko. A
toľko. Pán Boh je so slovami.